máme tieto šporce, preplietavé, ale toto je maximálna veľkosť, ktorú vieme mať. Čiže budeme ich takto ukladať jeden vedľa druhého, pevný podklad, tam sa to prilepí a vlastne potom sa to bude ručne prešívať vlastne v týchto spojoch, aby to držalo pri sebe a z toho spravíme celý kabát. A bude to strašná jebačka, a vôbec sa mi to nechce a bude to vyzerať dobre. Ten kabát má 8,5 kg, je to najťažšia vec, ako som kedy robil. Ja som tiež najťažšie, keď som kedy bol. Každý pád formoval moje dnešné ja, cez všetky prekážky.